učíte své klienty tohle praktikovat, aby vlastně poznali, kdy se zastavit? Tá emócia nás dokáže úplne prevalcovať a naozaj vtedy mozog a racionálne myšlienky idú trošku do úzadia. Co když tam ty věci nejsou? Co pak? Prejdem do inej miestnosti. Si zahrajeme, že já jsem vaše klientka. Takže si nájdete pokojné miesto. Dobre, kľudne si jednu ruku dajte nad hrudník, druhú na brucho. A výdychom. Jak by šlo i usnout. Dobrý den, jsem doktorka Michaela Michová, psycholožka a majitelka online psychologické poradny Moira. Vítám vás u sledování pořadu Duše na dlani, ve kterém vám postupně představuji inspirativní psychologii z naší online psychologické poradny a věnujeme se nejpalčivějším psychologickým tématům dnešní doby. Dnes vás čeká zajímavý rozhovor, ale taky praktické rady a cenné tipy, díky nímž můžete nejen lépe porozumět sobě, ale i ostatním. Dnes ve studiu vítám skvělou paní psycholožku magistru Ingrid Molnárovou. Dobrý den. Dobrý den. Je, jak jsem již řekla, nedílnou součástí naší online psychologické poradny. Mimo jiné se od začátku své psychologické praxe věnovala dětem, které si v raném dětství prošly traumatem. Podílela se rovněž na pobytových táborech pro děti z dětských domovů, kde se věnovala právě těm nejzranitelnějším. Dnes se ve své praxi věnuje nejen individuálním klientům, ale i párům, které řeší krizi. Zabývá se nejčastěji tématy traumatu, nízkého sebevědomí, emočních zranění z dětství, ale taky LGBT plus komunitou. Dnes se budeme věnovat tématu mindfulness. Co to je? Jak nám to může pomoci v každodenním stresu, nám řekne právě paní Molnárová. Paní Ingrid, řekněte divákům, kteří třeba tenhle pojem ještě nikdy neslyšeli, co to vlastně ten mindfulness je. Mindfulness môžeme označiť ako stav mysle, takisto ako nejaký tréning pozornosti a hlavne ako vedomý stav. To znamená, keď si všímame svoje emócie, svoje myšlienky, svoje telesné zmeny a venujeme sa svojmu telu v prítomnom okamihu. To znamená, že žijeme tu a teraz. Je to akési umenie v dnešnom uponáhlenom svete dať si chvíľu pre seba. Říkáte umění. Znamená to, že to my lidé v dnešní době neumíme? Nebo že to neděláme? V dnešnej dobe sa tomu venujeme veľmi málo, pretože v dnešnom uponáhlanom svete nám stále myšlienky blúdia smerom do minulosti, do budúcnosti, čo sme nespravili, čo nás ešte čaká. A práve mindfulness nám akoby dáva tie techniky a nástroje, ako sa zvedomiť, ako byť v kontakte sám so sebou, pretože zo začiatku to môže znieť veľmi jednoducho, ale kontakt sám so sebou je veľmi vedomý proces, dlhodobý proces, ktorý si vyžaduje tréning a nie je to úplne jednoduché zostať v kontakte sám so sebou. V čem nám to může pomoct, takové kontaktování se se svým vědomím, podvědomím nebo s tím, co se děje teď a tady? Môže nám to pomôcť v tom, že si zvedomíme svoje myšlienky, svoje emócie, svoje telesné prejavy. Môže nám to pomôcť v tom, že máme taký lepší život, ktorý je živší, ktorý je akoby spokojnejší. Dokáže nás to ukotviť a uzemniť. V jakých oblastech to lze praktikovat v rámci každodenního dne? V rámci každodenného dňa si môžeme všímať svoje dýchanie, napríklad keď pijeme kávu, si môžeme všímať a fokusovať sa na to, aká tá káva je, aké je konzistencie, akú má vôňu, aby sme išli skrátka cez svoje zmysly. Je to takové zastavení se? Áno, dá sa to nazvať aj ako zastavenie sa, ukotvenie, uzemnenie a akoby vlastne vrátenie sa sám k sebe. V čem nám to může teda pomoct například, kdybychom si dali oblast stresu, což v dnešní době zažíváme v určité míře, dá se říct všichni, ať už stresu v práci nebo stres doma. Jak nám to pomáhá s touhle oblastí teda? Strese na mindfulness dokáže pomôcť tým, že vlastne pri strese sa naše telo pripravuje na boj alebo na útek. To znamená, že amygdala automaticky dáva poplach telu, že niečo sa deje, sme v ohrození a práve ten mindfulness nám akoby pomáha v tom
práve na tú stresujúcu myšlienku nazerať pohodovo, pokojne. To znamená, že akoby máme taký väčší odstup. V rámci toho, z tých stresových situácií naše telo má tendenciu ísť do nižších vývinových štruktúr mozgu. To znamená, že reagujeme väčšinou tak, že naše telo sa odpojí, pretože racionálne chceme tú situáciu vyriešiť a chceme sa dostať do toho procesu, že rýchlo musím niečo robiť, ale mindfulness nám práve pomáha zostať pri sebe, zostať vlastne práve v tej stresujúcej myšlienke tým, že si ju uvedomím, zistím, čo ma stresuje, kde to v tele cítim, ako sa cítim v tomto strese a následne vlastne na ňu reagovať. Ono to zní hrozně hezky, ale bojím se, že pro naše diváky je to hodně takové obecné. Mohla byste jít trošku do hloubky v rámci nějaké té praktičnosti, jak to vlastně vypadá v nějaké stresové situaci, když člověk vlastně umí aplikovat? Napríklad, keď sme v stresovej situácii, môžeme aplikovať metódu bilaterálnej integrácie. To znamená, že si vieme tak ako prekrížiť ruky a vyklepávať práve na týchto kľúčnych kostiach. Vieme dýchať postupne a vyklepávať, akoby vlastne dotyk motýlieho objatia sa to volá, keď prepájame svoje telo so svojou myslou. Takisto môžeme použiť dýchové cvičenie. Naozaj sa nadýchnuť, hlboký nádych, hlboký výdych, prípadne techniku 5, 4, 3, 2, 1, ktorá je veľmi účinná a môžeme sa tak akoby dostať do toho kontaktu v miestnosti, si všímať 5 vecí, ktoré napríklad sú, ja neviem, biele, 4 veci, ktoré počujem, 3 veci, ktoré cítim, aby sme prepojili vlastne telo, myseľ s nervovou sústavou. Co se děje, když dojde k tomu propojení? Co dál? Vlastně je to takové to, tady dýchací technika nebo vlastně ty motýlí křídla, to je všechno takové, že se zastavíme. Teď jakoby stojíme, nenecháme rozjet tu třeba stresovou reakci. Co se děje pak? Následne naše telo sa dokáže upokojiť, dokáže sa dostať do väčšej pohody, dokáže vlastne lebo v tele máme vlastne nervový systém parasympatikový a sympatikový. A práve pri takomto vedomom dýchaní, pri hlbokom nádychu, výdychu sa aktivuje parasympatikový nervový systém, ktorý nás vedie do väčšieho pokoja, do takého upokojenia, do väčšej pohody. Tohle je třeba oblast stresu. Jak nám tohle pomáhá třeba v každodenním hektickém dni, ať už pracovním, nebo potom v tom, co se děje po práci? V rámci hektického dňa nám to takisto dokáže pomôcť, pretože práve ako hovoríte, ten hektický deň je zaplnený každodennými povinnosťami, stresom, nejakými vecami, ktoré musíme spraviť alebo uvažujeme, ktoré sme ešte nespravili, ale práve tá technika mindfulness nám dokáže pomôcť v tom, že sa nasmerujeme na seba. To znamená, že sa fokusujeme na to, čo potrebujeme. Napríklad, keď sme unavení po ťažkom hektickom dni, tak práve spýtať sa, čo potrebujem, čo moje telo potrebuje, niečo, čo mám rád, či už si dať nejaký dobrý obed, alebo dať si dobrú kávu, dať si dobrý koláč, čo v tej chvíli potrebujem, aby som sa vedel zastaviť, trošku sa vrátiť sám k sebe a uvedomiť si vlastne, ako sa mám, ako sa cítim. Lze tohle aplikovat i na nějaké jiné oblasti? Třeba, když si teď představím, často pracujeme právě třeba, obě dvě pracujeme v oblasti vztahového poradenství, kde se nám ty páry často hádají. Jde to třeba praktikovat i u konfliktu? Určite áno, pretože konflikty sú práve charakteristické tým, že je tam taká silná emócia, sme i často impulzívni, reaktívni a práve táto technika všímavosti nám pomáha vlastne k tomu, aby sme sa vedeli akoby racionálnejšie správať v tých konfliktoch. Pomáha nám to nazerať konštruktívnejšie na riešenie, takisto takú empatickú konfrontáciu nám to dáva. Ja neviem, predstavme si situáciu, kde naozaj sme v takej vyhrotenej situácii, emócie, niekto na nás niečo hovorí, čo nám je nepríjemné a nám samozrejme v tom konflikte reaguje naše vnútorné zranenie, to znamená, také vnútorné dieťa vyjde von a nereagujeme ako zdraví dospelí, ale reagujeme ako zranené dieťa a vtedy vlastne tá technika mindfulness je fajn, že v tej chvíli si dáme trošku čas pre seba, odstúpime od tej situácie, nadýchneme sa, vydýchneme, trošku získame akoby čas na uvažovanie, kde v tele sa ma to dotýka, čo sa mi v tej chvíli deje, či je to stresujúca akoby okolnosť, alebo či ten konflikt sa týka teraz informácie, ktorú dostávam od toho druhého, niečím, čím ma zraňuje, alebo je to niečo možno, čo som zažil v minulosti, v prípade nie je to niečo, čoho sa obávam. Následne je fajn vlastne, keď v rámci tej mindfulness techniky používame aj empatiu. To znamená, že toho človeka, s ktorým sa hádame alebo s ktorým je nejaký konflikt, vnímame ako tiež človeka, ktorý hovorí s nejakou emóciou a ktorý má tiež nejaké svoje zranenie. To znamená, že často používame potom empatickú konfrontáciu na to, aby sme dokázali s takýmto človekom jednať pokojnejšie, konštruktívnejšie.
Když to vezmu ale z toho hlediska té stresové, konfliktní situace, ono často právě nás ty emoce takzvaně přerostou. Takže já vždycky klientům vysvětluju, že když ty emoce je už hodně vysoko, tak nám tak trošku vypíná ten mozek, Ano. to racionální přemýšlení. Takže vlastně už někdy to možná ani nejde zastavit. Jak učíte své klienty tohle praktikovat, aby vlastně poznali, kdy se zastavit? Práve je veľmi dôležité, aby ten klient praktizoval mindfulness, alebo aspoň učil sa byť v kontakte sám so sebou, lebo presne ako hovoríte, že tá emócia nás dokáže úplne prevalcovať a naozaj vtedy mozog a racionálne myšlienky idú trošku do úzadia, ale je veľmi dôležité, aby akoby ten klient bol v kontakte so svojím telom a so svojimi telesnými zmenami. To znamená, cíti v rámci toho konfliktu, keď sa s niekým háda, cíti úzkosť, také napätie, strnulé postavenie tela, alebo cíti hrču v krku, má tendenciu vlastne ujsť z tej miestnosti, aby si všímal takéto telesné prejavy a potom je vlastne ten priestor, aby odstúpil od situácie, trošku sa ako nadýchol, vydýchol a sledoval tú stresujúcu myšlienku, ako možno taký oblak, ktorý ide, aby nereagoval, lebo práve ten mindfulness nás v konfliktoch učí, aby sme nemali tendenciu hneď reagovať, alebo aby nám v hlave nešli hneď nejaké teórie, ja nie som dosť dobrá, on ma chce uraziť a tak ďalej, aby sme nazerali na to ako na také oblaky, ktoré sa pohybujú. Ono není lepší teda, nebo když teď přemýšlím, vlastně většina těch klientů přijde a chce to řešit teď a tady, takže když jim je dobře, tak to asi moc nepraktikují tuhle techniku. Nebylo by lepší předcházet a vlastně učit se ty techniky mindfulnessu nějak tak preventivně? Možno. Aby se vlastně potom člověk dokázal líp soustředit? Nebo to dříve poznat? Určite je fajn všímať si svojho tela. To znamená učiť sa byť v kontakte sám so sebou a práve aj keď len mindfulness praktizujeme 5 minút denne, tak je to stále lepšie, ako keby sme neboli v kontakte so svojím telom a nerobili preto nič. Lebo áno, jednoducho to znie, že byť v kontakte sám so sebou, ale naozaj to môže byť pre niektorých klientov veľmi náročné. Ľudia, ktorí sú traumatizovaní, tak pre nich je nepredstaviteľné byť sami so sebou, pretože to telo má tendenciu sa vlastne odpájať. Takže sú klienti, ktorí akoby nepoznajú ani svoje telo, že sa to učia a preto je to fajn. Ale je to vlastně časté téma i během terapii nebo rozhovoru s psychologem, že vlastně když se psycholog zeptá na tu pověstnou otázku, a co cítíte v té situaci, nebo co jste si mysleli, je jednodušší, ale co cítíte, tak vlastně ti klienti nevědí. Ano. Nedokážou se vlastně vůbec zamyslet, spojit se s tím, co cítili nebo co cítí teď momentálně, když hovoří. Jak říkáte, každodenní 5minutovky nám můžou pomoci. Máte nějaké právě takové cvičení, které ten člověk může praktikovat každý den, třeba ráno po probuzení, večer před usnutím? Kromě té kávy, že si vlastně třeba všímáme té chuti, vůně. Je dýchová technika, ktorá je veľmi fajn na to, aby sme sa tak ako dokázali kontaktovať sami so sebou a to je tým, že si sadneme, nájdeme si pokojné miesto, zatvoríme si oči, komu to nie je príjemné, tak ako sa len fokusuje na nejaký predmet, aby sa vedel na to sústrediť, aby sa vedel a dýchame. Vlastne môžeme si dať jednu ruku na brucho, môžeme si dať druhú ruku na hrudník a s hlbokým nádychom a s hlbokým výdychom si všímame, čo sa deje v našom tele. Všímame si, aký je ten dých, ktorý dýchujeme do plúc, či je príjemný, či je láskavý, kde v tele sa nám rozlieva tento dých a zostaneme tak minútku, 2, 3, každý podľa toho, ako sa cíti. A keď sme pripravení, tak sa vrátime naspäť zase s nádychom a výdychom. Kolik času bychom měli takhle dýchat? Nebo jak dlouho? Jak člověk pozná, že to vlastně funguje? Keď začne ten dých a ten taký akoby pocit v tele, ktorý môže byť hrejivý, môže byť príjemný, nepríjemný, naozaj každý to má veľmi rôzne, tak podľa toho zistíme vlastne, ako sa v tom tele máme. Ale myslím, že to dýchanie hlboké každý ako pocíti na tele. Hej, po minútka, 2 úplne postačia na začiatok. Řekla jste, že to je někdy nepříjemné. Co je na tom nepříjemného? Ono je jakoby taková relaxace, už jenom to slovo relaxace nám evokuje, že to má být něco hezkého, příjemného. Jak sa stane, že je to vlastne nepríjemné? Pre niektorých klientov to môže byť práve nepríjemné tým, že nepoznajú svoje telo. To znamená, že sú ľudia, pre ktorých je nepríjemné už len zatvoriť oči. Práve sú to ľudia, ktorí prešli nejakou traumou alebo nejakou ťažkou životnou situáciou, takže už len zatvorenie očí môže byť niekedy náročné a
práve ten kontakt sám so sebou je zo začiatku veľmi náročný. Preto je dôležité to opakovať, preto je dôležité si z toho spraviť zvyk na to, aby človek vlastne to dokázal mať také zvnútornené a bolo to pre neho príjemné. Zo začiatku to môže prinášať aj negatívne emócie. Když se ještě podíváme na ty klienty, pro které je to opravdu nepříjemné, kteří si prošli právě tou traumou, jak jsi zmínila, je lepší, aby je tímhle někdo vedl, aby třeba opravdu vyhledali psychologa, který je to bude třeba během těch konzultací, rozhovorů učit a vlastně budou relaxovat pouze za přítomnosti toho odborníka, když to tak nazvu? Určite áno, pretože takíto klienti sa často cítia v nebezpečí. To znamená, že práve ten sympatikový nerv ich akoby tlačí do toho nebezpečenstva a nevedia sa dostať do takej pohody, pokoja. A práve pri práci so psychológom ich ten psychológ vedie k tomu, hej, aby dýcha s nimi. Naozaj vedie celou tou technikou a je to pre nich príjemnejšie, ako keď si to trénujú napríklad sami doma. Ale potom už, keď nacvičia so psychológom takéto dýchanie, relaxáciu a vedia, čo majú robiť, vedia, aký postup, tak následne to môžu praktizovať aj doma. Já bych řekla, že to je vlastně stejné, jako když jdu do fitka, tak si prvních pár cvičení a zaplatím osobního trenéra, který mi řekne, jak to dělat správně a pak, když už to budu umět, tak to můžu praktikovat vlastně sama. Áno, áno. Kdy nejčastěji, nebo s čím se nejčastěji na vás obracejí klienti, kteří právě potřebují takovéto zvědomění? Jaké řeší nejčastěji třeba problémy? Často je to úzkosť, často je to vyhorenie, často sú také nadmerné pracovné zaťaženie. Taktiež sú to ľudia, ktorí majú akoby taký chaotický život, to znamená, že naozaj majú veľa povinností a nevedia sa dostať práve do toho momentu tu a teraz. Často sú to ľudia, ktorí majú nejaké panické ataky. Ono často jakoby i takové výmluvy těch lidí jsou, kteří se právě už k nám dostanou a zjistí, že neexistuje zázračná pilulka nebo zázračná věta, která by ten problém vyřešila, ale že ta práce má být právě hlavně jejich, že vlastně nemají čas na to zvědomění. Ono, bohužel doba je jaká je, máme povinnosti pracovní, rodinu, děti, partnera, takže vlastně třeba hlavně ty maminky, s čím se třeba setkávám i já v té své praxi, mi řeknou, a kde já to tam mám do toho dne jakoby dostat, těch 10 minut dýchání. Ono by se řeklo 10 minut, ale jak pracujete s tímhle, s tím takovým, jak bych to řekla, vzdorem těch klientů, že si tohle dělat nechtějí? Ja ich učím, aby si ten čas našli. Či už je to ráno, keď sa zobudia, aby naozaj prvé, čo nerobili, nekontrolovali maily a nekontrolovali, čo ich čaká v tom dni a čo majú robiť, ale aby si zvedomili to ráno. Že stali, dali si niečo, nejakú dobrú kávu, mali na sebe, ja neviem, oblečenie, ktoré je mi príjemné, aj na dotyk, aby to bolo o tom, aby si tak ako zvedomili, čo ich v tom dni čaká, ale zároveň, aby sa napojili na seba. Alebo prípadne večer po hektickom dni, aby si našli 5 minút na seba pred, ja neviem, spaním, pred večerou a aby sa dostali do kontaktu so sebou aspoň na tých 5 minút. Jaké jsou benefity, když se to ten člověk naučí, když s váma pracuje, opravdu to praktikuje poctivě, třeba po probuzení, dejme tomu dělá už to měsíc a půl. Jak poznáme, že se něco změnilo? V čem je jiný? Dokážeme mať väčší nadhľad. Dokážeme sa od tých stresujúcich, od tých zaťažujúcich situácií, dokážeme sa na ne trošku inak pozrieť. Dokážeme si možno aj takú vďačnosť viac akoby uvedomiť. Často si ľudia píšu aj denník vďačnosti v rámci tejto techniky mindfulness. Dokážu mať taký živší, spokojnejší, plnohodnotnejší život tým, že sa neuberajú stále myšlienkami do minulosti, do budúcnosti, ale fokusujú sa na to tu a teraz. Jaké jsou teda nejčastější věty, které od nich slycháváte, když se to povede? Že sú vďačnejší za to, čo momentálne vnímajú, že nemusia byť dokonalí na to, aby sa cítili vedomo vo svojom tele a tiež, že si uvedomujú práve, čo cítia. Že vedia, keď nastáva nejaký stres, že vedia, ktorá tá situácia je pre nich napríklad ťažká a ktorá je už nad rámec. Uvedomujú si svoju únavu napríklad. Že vedia, že vtedy potrebujú oddychnúť si, prípadne zazdrojovať sa trošku. To znamená, že ako spraviť niečo pre seba. Čiže často je tam takéto uvedomenie toho, že aha, už viem, ako sa v tom svojom tele mám. S čím nejčastěji klienti naopak mají problém, když s touto technikou začínají? Najväčšie problémy, ktoré klienti aj často vlastne komunikujú, sú v tom, že nedokážu zostať sami so sebou. Často je im to nepríjemné. To znamená, že majú také ako keby nepríjemné pocity, mravčenie rúk, také ako nevedia, aký ten dých má byť
ale následne vlastne hovoria aj to, že keď opakujú a keď sa venujú naozaj tomu, že si z toho spravia zvyk, tak už to ide. Jak byste je povzbudila, aby právě díky tím nepříjemným pocitům na tuto techniku nezanevřeli? Po prvním pokusu to nevzdali. Že je dôležité, že práve na to nepotrebujú žiadne miestnosti, žiadne vymoženosti, ale stačí im naozaj chvíľka pre seba, dať si ten čas a že není cieľom, aby boli dokonalí a aby to robili úplne perfektne, ale cieľom je to, aby boli vedomí, aby boli v kontakte sami so sebou, lebo cieľ nie je to, aby žili skvelé a naozaj len dobre sa cítili, ale práve, aby vedeli zostať v tých situáciách, kedy im nie je úplne dobre, kedy sa cítia v strese a vedeli to aplikovať, ten mindfulness práve v týchto situáciách. Říkáte, že k tomu nic ten člověk nepotřebuje. Já bych měla návrh. Můžeme si společně teď tuhle technikou krok po kroku projít, že si zahrajeme, že já jsem vaše klientka a prosím. Dobre, takže si nájdete pokojné miesto, kľudne si tak sadnite, stolička, sedačka, to je jedno, spokojne si sadnite tak, aby vám bolo príjemne, čiže nohy na zem, následne si zatvorte oči, ak je vám to príjemné. Ak vám to nie je príjemné, tak sa fokusujte na nejaký bod na zemi. Dobre, kľudne si jednu ruku dajte nad hrudník, druhú na brucho. Ak takto sedíte a je vám pohodlne, tak začneme dýchaním. Začnite hlbokým nádychom a výdychom. Kľudne tak, ako vám je príjemné, môžete počítať do 4 s nádychom a na 4 vydychovať. Všímajte si len svoj dých. Môžete cítiť, že bránica a plúca sa vám rozširujú, hrudník sa rozširuje. Pri nádychu brúško sa nadvihuje pri nádychu a pri výdychu sa zase dostáva späť, sťahuje sa. Môžete si všímať vzduch, ktorý vám prúdi do plúc, aký je hrejivý, je pokojný, prináša so sebou starostlivosť. Pri výdychu. Myslím, že u téhle techniky by šlo i usnout. Je to opravdu hodně relaxující, ale když jsem si to tak vyzkoušela, můžou to praktikovat všichni? Teď mi napadají takový jedinci třeba s hyperaktivitou, ADHD, že pro ně je vlastně takové to soustředění, asi v rámci tréninku, pro ně to může být taky dobré. Tam ich dávam na feedloptu. Oni pritom dokážu sa sústrediť vlastne na viac veci, ale pri ADHD klientoch by som to ani nerobila. Ako ja pravdu povediac málo robím tieto dýchové cvičenia, lebo nemám na to klientov takých, ktorí by s tým boli OK. A s čím jsou teda OK? Co teda děláte ve své praxi? Čo robím? Väčšinou Když na ty dýchové cvičení, tak je ještě nějaká jiná technika v rámci toho mindfulnessu, kterou praktikujete častěji? Práve im dávam tú techniku 5-4-3-2-1 alebo im dávam zdrojovanie. To znamená, že keď sú nejaké ťažké situácie, tak sa pozrieme na tie pozitívne veci, na zdroje, čo im pomáha, či je to, ja neviem, beh, korčulovanie a všetky také aktivity, alebo potom veci, ktoré majú radi. Takže ja sa snažím pracovať s týmito vecami, alebo potom kartičky im dávam zdrojovacie. Co to sú zdrojovací kartičky? No, to sú také akoby kartičky, ich asi 120 a na každom je napísané, ja neviem, hudba, alebo je tam všetky možné športy a vlastne z tých kartičiek si oni dokážu vyskladať, že čo majú radi, lebo ich to nenapadne, alebo im to dávam na domácu úlohu, že nech sa ako pripravia, čo majú radi, čo ich baví, lebo im to nenapadne. Takže si vlastně můžou naši diváci tyto kartičky připravit doma i sami. Áno. A vlastně potom v takové té stresové situácii je vyťahnuť. Alebo prípadne sa k ním vrátiť, lebo v tých stresových situáciách sa stáva to, že človeku nenapadne hneď, že čo mám robiť, aby mi bolo lepšie a ako mám reagovať, ale práve presne keď majú nejaký zoznam, často im ten zoznam, ktorý si nechávajú na domácu úlohu, nechávajú si ho, dám im ho na domácu úlohu a oni si ho nechávajú presne preto, aby sa vedeli k tomu vrátiť. A takisto tie kartičky, aby sa vedeli k tomu vrátiť, že čo majú radi, čo v minulosti možno radi robili, čo by chceli vyskúšať. A to znamená, že vlastně si vytáhnou kartičku a mají tam třeba ten běh a jdou běhat? To je už na nich. To už nechávam na nich, ako sa cítia, ale majú to v hlave minimálne, že ten beh mám rád, baví ma to, poháňa ma to, chcem to ísť robiť, ja neviem, v najbližšej dobe. Takže stačí vlastně ta pozitivní myšlenka, že vlastně odvedeme tu pozornost. Áno. No a není to, nemohl by někdo oponovat, že vlastně všechny tyhle techniky je to vlastně jenom útěk z té situace?
Mohol, lenže keď sa dostane keď začne robiť tie veci, a to znamená, že sa dostane do kontaktu so svojím telom, tak vtedy pochopí, že to nie je útek, ale že je to práve veľmi náročné zostať v tom, keď mi nie je dobre, lebo keď nám je dobre a sa tešíme, tak to je každému príjemné, ale zostať v tej situácii, kedy mi nie je úplne najlepšie a chce sa mi plakať, som frustrovaný, som v úzkosti, tak to už je väčší problém. To máme teda techniku toho zdrojování. A co ta technika 5-4-3-2-1? Technika 5-4-3-2-1 je v tom vynikajúca, že nás môže vlastne dostať k sebe samým, keď máme nejakú náročnú situáciu, stresujúcu situáciu, tak sa vieme upokojiť a vrátiť vlastne k tým svojim myšlienkam. Bez nejakého pozorovania, bez hodnotenia. Práve tá technika spočíva v tom, že si nájdem v miestnosti, v ktorej som 5 vecí, ktoré vidím okolo seba v miestnosti, 4 veci, ktoré počujem, 3 veci, ktoré cítim, 2 veci, ktorých sa napríklad môžem dotknúť a 1 vec, ktorú môžem ochutnať. Co když tam ty věci nejsou? Co pak? Prejdem do inej miestnosti. No ja mám napríklad cukríky. V kancelárii mám cukríky, ja mám kyslé, sladké, lebo to nás presne učili na jednom workshope, že kyslá chuť je taká, ktorá nás ako nabudí, horká chuť je taká, ktorá nás akoby dostane do takej väčšej pohody, že tie chute sú rôzne, aj vône, že sú rôzne. Takže je lepší už se jakoby preventivně připravit a když vím, že mám s tímhle problémy, tak si vlastně přizpůsobím i tu svoji kancelář, pracovní stůl, všemu tomu. Ano. Super. Poslední otázka, tím, že pracujete i s dětmi, lze tyhle techniky učit už malé děti? Pracovat vlastně s tímhle, abychom je to naučili do budoucna? Určite áno, pretože je fajn, keď už presne od toho detského veku sa učíme vlastne pracovať so svojím telom. A pripravila som si pre našich divákov takú malú ukážku toho, čo môžeme využívať. Pracujeme vlastne pri deťoch práve s touto technikou mindfulness. Sú také rôzne hračky pre deti, pri ktorých vlastne oni si môžu predstavovať alebo teda zobrať si ten predmet k sebe a zvedomovať si, aké to pre mňa je, keď mám tú loptičku v ruke, môžem na ňu napríklad vstúpiť, čo cítim vtedy, ako sa mám, taktiež vlastne takéto rôzne napohybovanie predmety, prípadne vlastne také naťahovacie hračky a vtedy je fajn, keď sú vlastne presne na chvíľu sa na to zastavia sa, neuvažujú nad rôznymi inými vecami, čo ich čaká v škole, aký malý deň, ale sú prítomní v okamihu, sú tu a teraz a len sa vlastne bez hodnotenia, bez nejakého škatulkovania sa zameriavajú na to, ako sa v tej chvíli majú, ako sa cítia, aké to pre nich je, keď pracujú s takýmito hračkami, ale existujú aj kartičky, ktoré sú práve pre deti zamerané na mindfulness a sú tam rôzne hry, sú tam rôzne vlastne akoby obrázky, s ktorými deti môžu pracovať a návody. Takže vlastně je to něco, co můžeme praktikovat s těma dětma. Učit nejen sebe, ale učit i je. Mít to vlastně jako nějakou společnou aktivitu rodinou. Ano. Před spaním. Já vám moc děkuji za to, že jste si pro nás připravila i praktické ukázky, praktické tipy pro naše diváky. Je ještě něco možná, co by mělo zaznít takhle závěrem? Co myslíte, že by diváci měli slyšet? Možno by bolo fajn povedať, že práve tie techniky alebo všeobecne mindfulness a vnímavosť nie je nejaká úloha ďalšia na zozname, ktorú má ten človek spraviť, ale skôr je to, a môžeme to vnímať skôr ako taký dar, ktorý si môžeme dať v dnešnom uponáhlanom a hektickom svete. Děkuji moc krát. A já děkuji za skvělý rozhovor a já našim divákům ráda doporučím tady magistru Molnárovou třeba k online konzultaci na našem portálu mojrad.cz, kde se právě s paní Molnárovou můžete tyto techniky všechny naučit. Děkuji za vaši pozornost a budu se těšit příště. Právě jste byli součástí dalšího dílu našeho podcastu Duše na dlani. Pokud se vám dnešní epizoda líbila, dejte nám like. Sdílejte ji s těmi, komu by mohla pomoci a nezapomeňte nás odebírat, ať vám neunikne žádný další díl. Těšíme se na vás příště.